Túto reláciu vám prinášajú D-Mac, Rufa, Autoslide, Šebo, Media Racing. Medzi posledné automobilové podujatia v Českej republike už tradične patrí aj setkání mistrov v Sosnovej. V tomto roku odštartoval už jeho 12. ročník a na štarte sme mali možnosť sledovať aj trojicu slovenských tímov a dvojicu slovenských jazdcov. Teda sledovať ako sledovať, z trojice nakoniec bola iba dvojica, keďže už pred štartom tréningových jazd Igorovi Drotárovi odmietla poslušnosť jeho verná Škoda Fabia VRC. Je toto setkání mistrov, na ktoré sa každý rok veľmi teším a obzvlášť toho roku, lebo sa tu zišlo veľmi veľa dobrých jazdcov, super aut, koniec koncov aj to počasie, ktoré tu máme, je slnečno, aj keď je trošku zima, je úžasné, veľmi som sa na to tešil a snáď aj to bolo chybou, že pri naštartovaní auta, keď mi pripravovali mechanici auto na to, aby som mohol ísť pretekať, sa zistilo, že auto nejak podymuje. Tak zrejme tipovali, že to bude turbo. Turbo vymenili za nové, ale s hrôzou zistili po vymene druhého turba, že to je pravdepodobne diera v pieste. Takže ešte som v aute nesedel a neviem, či sa im podarí to nejak opraviť do zajtra bez tých tréningových jazd, aby som to skúsil nejak. Neviem povedať, ma to mrzí, ale taký je šport. No. Tak chlapci určite robili všetko preto, aby to auto fungovalo. Druhé žiliesko v ohni na podujatí 12. Global Assistance setkání mistrov malo Slovensko vo forme bratskej dvojice Jara a Erika Melichárekovcov. Táto dvojica má za sebou jednu z najlepších sezón rally v histórii, veď to v rámci nej spoločne dotiahli až k titulu majstrov Slovenska v rally. Navyše absolvovali aj nejaké svetové podujatia, akurát na autoshow Slovakia Ring v poslednom podujatí slovenskej sezóny chýbali. Z určitých dôvodov sme nemohli absolvovať domácu Slovakia autoshow, tak sme zvolili ako náhradnú alternatívu setkaní mistrov tu v Sosnovej. Sme dostali dobrú ponuku od Martina Prokopa, aby sme si vyskúšali auto a tak sme tu. Dôvody, o ktorých Jaro hovoril, boli prozaické. Jarovi sa totiž práve v termíne autoshow narodila druhá dcéra, k čomu samozrejme obom rodičom gratulujeme. V tomto momente však rodičovské povinnosti Jaro na chvíľu odložil a už pred našim rozhovorom poriadne odskúšal Ford Fiesta RS VRC. Tak Jaro, povedz nám, ako funguje. Autíčko funguje perfektne, je to úplne niečo iné, ako sme doteraz jazdili a skúšali a popri tom sa snažíme aj pobaviť divákov, fanúšikov, takže je to super. Je síce iba koniec tohto ročnej sezóny, plány špičkových rally tímov na ďalšiu sezónu sa však rodia poriadne dlho pred jej samotným štartom a tak by už aj Melichárekovci mohli v tomto momente tušiť, čo ich v tej nasledujúcej čaká. Uvidíme ich na domácich, čiže slovenských tratiach, alebo budú ich kroky predsa len smerovať na svetové podujatia, ako sa už niekoľkokrát chystali. Tak v tejto chvíli ešte nemôžeme nejak niečo potvrdiť, alebo nie je čisté, uvidíme, záležať to bude od budžetu, aký sa nám podarí dať dokopy. Takže veľmi radi by sme s tým autom išli ďalej, ale záleží to na tom, že čo, jak sa veci vyvinú a ešte uvidíme, či aké budú nejaké pravidlá na slovenskom šampionáte, alebo potom niečo vo svete. V tejto chvíli to ešte riešime a uvidíme.
Hovorí sa do tretice všetko dobré a tak to bolo aj v Sosnovej. Tým tretím slovenským želieskom v ohni bol slovenský Rufašport tým, ovenčený titulom Open Slovak Champion. Samozrejme na trati nesmel chýbať ani jazdec, ktorý sa o zisk titulu postaral, čiže Gregoš Gříb. Ten sa divákom v Sosnovej predstavil trochu netradične s vozidlom Mitsubishi Lancer Evo 9. Rufašport prišla do Sosnovej sa ukázať v dobrom slova zmysle, povoziť reklamných partnerov a proste zabaviť sa. A Rufašport tým, to aj presne v duchu vyjadrenia manažéra Lubomíra Klemana, predvádzal na trati. Z troch štartov vybojoval Gříb v Sosnovej dvojicu víťazstiev a jedenkrát si na svoj vrub pripísal prehru. V konečnom zúčtovaní z toho bola štvrtá priečka v triede Rally 4-Wheel Drive Open trieda 3. Z víťazstva sa v tejto skupine vozidiel nakoniec po veľmi peknom a vyrovnanom finále tešil Martin Hudec, ktorý za svojím chrbtom zanechal na druhom mieste s rozdielom iba 0,2 sekundy Martina Semeráda. Bronz zo Sosnovej si v triede 3 odviezol Vojtech Štajf na Subaru. Podstatne lepšie sa darilo v rámci podujatia 12. Global Assistance setkání mistrov bratom Melicha a Rekovcom. Táto dvojica sa v poriadne ťažkej konkurencii 7 súťažiacich umiestnila na celkovo 3. mieste, čiže zo Sosnovej si odviezla bronz. Z víťazstva sa v Sosnovej v triede VRC tešil Štepán Vojtech, jazdiaci na rovnakom vozidle Ford Fiesta RS VRC ako Melichá Rekovci. Ja to vyšlo. Dobrý. Druhá priečka ostala pre Václava Pecha a jeho mini John Cooper Works VRC. Po podujatí 12. Global Assistance setkání mistru čaká ešte v tomto roku na relistov podujatie Tipcar Pražský Rally Sprint a Mikulášska Zaremba Rally Slušovice. Samozrejme, ani tu si nenecháme ujsť príležitosť a spoločne sa pozrieme na to, ako sa na tejto dvojici súťaží darilo slovenským posádkam a ich tímom.
Túto reláciu vám priniesli D-Mac, Rufa, Autoslide, Šebo, Media Racing.